Takže čaute, čaute, ja som Andy, no a vítam vás na mojom kanále AndyGamer.sk, no a dnes v Eurotruck Simulator 2 Multiplayer budeme opäť pokračovať v našom spoločnom konvoji, kde budeme voziť vianočné darčeky. No a uvidíme, či sa nám prihodia ešte nejaké ďalšie zaujímavé faily. Cesta asi 800 km. No to dáme, v pohode, nie? Tak, vyrážame. A ja aj toto križovatko nemám rád. No, dúfam, že nič nepôjde. A, nie, vôbec tam nič nešlo, iba taký kamión. Tak, odbočka. Uj, prudká zákruta. No, 60 i z takejto prudkej zákrute asi nebude úplne ideálne. Ja... OK, som v pohode. Ako vieš, ja som išiel do tej zákruty vyše 60, no. Nebolo to úplne stabilné. Ale musím pochváliť inak, táto diaľnica tu vyzerá fakt dobre. Taká parádna celkom. To nie je jak u nás na Slovensku, že kde sa pozrieš, sama diera. Na cesta. Poľné cesty sú skôr také, že majú no. Diery. Tak ale u nás na Slovensku aj normálna cesta má plno dier. To nemusí byť ani poľná, takže... Spravíme niekde fotku na benzínke asi? A ja tam rovno aj natankujem, pretože už toho paliva tam nie je veľa. Kde sa pozrieš, samý chuj na ceste? No pekne. Ja natankujem a potom za tou benzínkou môžeme spraviť foto. Kúsok tam vidíme za tie stojany. Takto, dobre. Ja tu spravím fotku. Úplne profesionálny fotograf som mňa. Tak, môžeme pomaly ísť. Ja skoro nabúralo. Tak, dobre. No. To je tak, keď si ešte napraváš volant a sedačku všetko v jednom a máš tam zapnutý iba tempomat a teraz riadiš poslepu pomaly. To je auto a ono vôbec nezastavilo, ide ďalej. No. Také biele duším, že? Hej. No, tak ide ďalej. Hej. A čo si ho nabral? Hej, čo som... Ja som no pekne. To je ako niektoré NPCčka zrejme asi úplne kašľú na to, či ich niekto naberie. Ako prehodí ako ja, keď na semafóre som nabúral, to prehodilo tamto. To bolo inak top, no. To úplne bude zachytené vo videjku. To bolo fakt super, no. Aj toto je super, že tu spadla stíhačka. Andy, ja mám viacej nafoteného v ETS 2 a Eugen, ako ty na jazdených kilometrov. No, to je pravda, inak ako ja keď začnem fotiť, tak ja sa v tom tak začnem vyžívať, že ako ja hľadám každú dobrú pozíciu, pretože na tú náhľadovku koľko razy ozaj z 30 fotiek vyberiem nejakých 2-3 kandidátov, ktorí sa mi páčia na jednu náhľadovku, hej, takže ono sa to zdá, ale to fotenie niekedy je akože také dôležité, pretože ono záleží, ako tú fotku človek zachytí z rôznych uhlov, takže... Aby to aj dobre vyniklo na tej náhľadovke.
Mám taký pocit, že toto už prakticky bude, tuším, 11. zásielka, ktorú už bude mať hotovú v rámci toho eventu. A ešte potom nám budú chýbať prakticky 4 zásielky do dokončenia. Aj to bol tam nepríjemný húpak na tej ceste. No, ten osobák, ten nás pekne tam obiehal, super. To bola iná raketa. Raketový motor normálne mal v tom aute. Aj tento. Ja idem 90 a ty osobáci úplne ako nezaujem. Nejaké rešpektovanie rýchlosti. No, pravdepodobne asi tých 120-130 rátam, že tie osobné autá idú tadialto. Aj čo toto je pred nami? Nejaký nákladiak. Dobre, tak skúsim sa preradiť sem. Pravdepodobne on ide ešte pomalšie, asi 80, keďže v pohode v 90-ke ho predbieham. Neviem, čo tento kamionista predo mnou skúša. Tak, choď vedľa, kámo, choď vedľa, to je dobre. Presne to som chcel, aby si spravil. Dvaja kamionisti a úplne zaberajúci ľudialnicu. A kde tam pošli? Tak nič. Obidva jazdné pruhy. No ja som čakal, že tam vletí tiež. Našťastie si to rozmyslel, keď nás videl. On musí dať prednosť. Tak inak áno, no, podľa pravidiel by mal dať prednosť, ale koľko razy... Ak si jeden nerozbehnutý, tak môžeš sa zaradiť. Tam. No tak aj pokiaľ je rozbehnutý, ale už sa mi stalo, že som bol aj rozbehnutý a tie NPCčka proste tam človek musí pustiť niekedy. Toto bolo najlepšie, ten medzi nami jak preletel úplne. A ďalší. Obiehaj môžeš, no, presne tak. Úplne, no. Dobre, splátka overu. Mňa to ma nejak nezaujíma teraz. Peňazí je dosť. Vy čo, Drag Race, pokým sa niekto prvý nevyjebe na bok. Ja už som sa vyjebal. Nie, ďakujem, nechcem. No. A tak my ideme celkom tak normálne zatiaľ. Dúfajme, že sa neprihodí nejaká búračka, ale však dávame na seba pozor, aby sme sa neťukli. A few minutes later. A diaľnica je dosť široká, takže ako placu tu máme habadej. Keď tu máme dokonca až trojprúdovú diaľnicu. A ja som išiel normálne, len nejaký chuj kamionista napriek NPC si zabrzdí, keď má 50 metrov pred sebou a ja som to strhol doprava, som sa prekotil a šmýkal som sa dole kopcom. Úplne také zletenie z cesty do priepasti rovno. No, policajti, pekne. A prečo ti ten ťahač tak lieta? Popri tom si ešte sejmul aj auto, paráda. A nechcel som si rozbiť Iveco, no čo, už som mal radšej nabúrať. No, to čo si sa prekotil, inak to bolo top, mám to zachytené na fotke. No a keby si to videl, ako to bolo, ako ja som sa šúchal dole kopcom, som ešte...
Olofa posunul, no pekne. Úplne taká žuchajúca gula sa dole kopca úplne, no. A ešte naberie druhého kamionistu. Dobre, policajtov vyblokoval pekne. A mne dali pokutu za prekročenú rýchlosť. Ja som očukol? No, hej, toho policajta si úplne tam vyťukol s tým návesom a... Neviem, či to tebe dalo pokutu, ale mňa zaznamenali nie, za... Mňa zaznamenali za veľkú rýchlosť. Au. Som to trošku strhol. Dobre, už aj ja som trošku rozbil náves. Aj tam, kde som bol seknutý na križovatke, ma Olof vybrštil do vzduchu. No pekne, to som tuším ani nevidel vtedy, no ja som bol už trošku ďalej. Ale ako muselo to byť top, no. Tuto máme aj tú krásnu krajinu, domčeky a tak ďalej. Ale ja by som sa radšej nemal pozerať moc po tej prírode, pretože to nedopadne dobre a... Vymrštím ťahač, nedaj Bože, do vzduchu. A tuto máme zase ten parkhouse, no. Tady to sme už kedysi išli dávnejšie. Ale no tak, pani policajti, naozaj. No. Dobre, už som to poriešil, už som ich zrazil. Z návesom trošku, no. Sice dostal som menšiu pokutičku a trošku som rozbil náves, ale za ten pocit to určite stálo. Myslím, že ti dávajú pokuty. Inak ty máš aké pneumatiky na tom ťahači? To sú Micheliny alebo? Čo sú? Lebo ja tu mám tie Michelinky a ako spokojný som s nimi. No, žiadne DLCčko, tak ja nemám tieto. Jaj, tak máš nejaké tie základné, ja. Že? Aj. A tak aj tie sú celkom dobré. Ja som kedysi, keď som začal hrávať Eurotrack, ja som prvý raz, čo som jazdil, tak ja som jazdil na takých gumách, že oni boli tie základné zodraté na 50% a to už bolo tak nestabilné, že keď som išiel do križovatky 30 km za hodinu a zatočil som, tak úplne som sa prevrátil. A tebe to stalo za pocit, keď si ma vyhodil s policajtmi? Nie, to bola kámo, to bola nehoda. Toto stálo za to, že tí policajti mi dávali pokutu, tak preto som ich tam sejmul. Ale to, čo som vtedy vyhodil tých policajtov v tom mulťáku pod tvoje kolesa, to bola nehoda. To nebolo na schvál. Ja som chcel pomstiť teba, akože zlikvidujem tých policajtov, no a úplne som nerátal, že ich vymrštím tebe pod kolesa vtedy, no. Oni sa tam opotrebovávajú pneumatiky preto, sa prekacujem na skany stále. No áno, tie pneumatiky sa opotrebovávajú. Ono čím sú opotrebenejšie, tak tým sa zhoršuje ovladateľnosť toho ťahaču. Neviem, či sa zhoršuje aj brzdná sila, ale viem, že ovladateľnosť určite áno. Tak mne tu ten parádny stromček tuto visí na tej záclonke tuto, čo máme tu dekoráciu. Áno, ľudia, ten stromček, ktorý nám tu visí v kabine, stal 50 000 eur, takže to je prémiový vianočný stromček, ktorý nám tu sa hompal v tej kabíne. Ja neviem, z čoho ten stromček je, či je to z drahokamov alebo z čeho, ale... 50 000 dát za jeden hompalajúci sa stromček do kabíny, no... VTS 1 sú na 100% poškodené od Origonových. Aha. Eurotrack jednotku sme hrali menej, takže tam neviem, ako to funguje, ale ako... Tuto, keď sa aj poškodia tie pneumatiky, tak sa zhoršuje celkovo tá prilnavosť k vozovke, no. Ale to musia byť trošku už viacej poškodené, takých 30-40% a vtedy tie pneumatiky držia horšie na tej ceste.
A ako samozrejme ešte aj dosť robí značka tých pneumatík, pretože teraz ja keď používam Micheliny na ťahač alebo tie Goodyearky, tak tie sú lepšie ako tie základné pneumatiky, ktoré sú v hre. Si vážne kúpil ten prijebaný strom za tých 50 tisíc? No áno, tak na toto pekne visí. A tak peňazí tam máme dosť, a ešte aj teraz za tú zákazku niečo dostaneme. Kamo? Sorry. Len to stáli, lebo tu je červená. Už som to nestihol dobrzdiť, ja, že čo sa tam deje úplne. A to dodávka čo tancuje, či čo? Čo tá dodávka robí, preboha? Znamená, no, netancuje. Tam vnútri v dodávke takí imigranti robia tanečný nejaký oni, tanečnú party. Dúfam, že som ti nejak nepoškodil extrémny náves. Pomarančová to stíham. Tak. Kašľať na červenú, určite nedostanem pokutu. Jasne, tam zrovna museli byť policajti. Toto odbočujeme. Tak. Do skladiska. Tam je nejaký hrbol. Čo to tam je? Mne sa nemôže rozbehnúť ťahač. No poď. No konečne. Tak, potvrdiť. No teraz si sa tam trafím akurát. No to idem úplne blbo. Dobre. A teraz by to už mohlo teoreticky výjsť. No, už to tam bolo. Skoro. Už to tam skoro bolo. Tak, je to tam. Odpojiť. Som zvedavý teraz, či to bude excelentné. No, excelentné. Na to, ako paseko robíme na tých cestách. 46 tisíc, paráda. Máme 11 z 15, vynikajúco. Kolín nad Rínom môžeme ísť v Nemecku. Tak dáme toto začať zákazku. Tak pôjdeme do Kolínu nad Rínom. Takže paráda. Za 13 210 eur. Tak, ty si to potom daj napojiť na mňa ako zákazku. Si to tam naklikni, že berieš rovnakú zákazku ako ja. V hlavnom menu a si to prídeš potom sem zobrať, ja to tu počkám. Tak, pripojíme to a začalo nám pršať, no pekne. Takže stierače. To majú akési blbé skladisko, strašne veľa skokov je tam na ten ťahač. Dobre, objavili sme tu aj ďalšiu personálnu agentúru, takže tu si potom môžeme najímať aj vodičov, ktorí budú pre nás pracovať. Ale no tak, to mi dalo vážne pokutu. Tu je čiara až tuto, prečo mi to dalo pokutu už rovno ešte pred tou čiarou. Pretože ako prakticky som neprekročil ešte križovatku. Ale teoreticky ma videli policajti a si povedali, že mi dajú pokutu, no. Dobre. Trošku potráve s tým návesom. Povedzme, že ja som taký ťahač 2 v jednom. Ja udupávam tú zem okolo tej cesty, aby to potom nemuseli robiť nejakí robotníci na ceste, tak... Ja im pomáham s tým ťahačom.
To nemám ani ten druhý klaxon, čo? No, nemám tu potlakovku, škoda. Inak by som zatrubil s tou potlakovkou, ale nemám ju tu. Som ju asi zrejme na túto skániu nedával. Inak by to bolo top. Na to ti potom netrubiť. No. Aj tu nám prichádzajú nejaké extra prudké zákruty. No dobre, som to nestihol dopovedať a rovno taká prudká zákruta. Inak tu keby človek išiel o pár kilometrov rýchlejšie, tak to hrozí, no. Že sa tu prevráti. Toto sú pravé serpentíny, no. Zákruty. Ja by som ho aj skúsil obehnúť, no ja to risknem. Keď si to riskol aj ty, dúfam, že nič oproti nepôjde, inak to bude katastrofa. A podarilo sa. Obiehaj môžeš, no. Presne tak. Ale ako tentokrát tam nič nešlo, takže teraz som obiehať mohol. Predtým tam išiel autobus, keď sme hrali spolu ten mulťák. A železnica, no pekne. S vlakom nemám moc dobrú skúsenosť. Pred 90-kou, neboj sa. No jak minule, ja som išiel cez železnicu a zrazu ako náhle som prešiel, tak začali sa spúšťať závory. No, v takej prudkej zákrute ho obiehať. Ja aj tam išlo proti autu ešte. Tak to si mal fakt veľké šťastie inak. Ajajaj, nie, tam ide autobus, alebo čo to ide oproti? Jaj, policajti, no. Nie autobus, ale policajti. Tých keby som nabral, tí by mi asi neboli by moc vďační. No, pokiaľ by to pokutu vôbec stihli vypísať, že by mi ju vôbec aj dali. Pekne. Som tam trošku chytil to auto. Nemalo tam zavadzať. Tam nezašotovalo auto vôbec? No vôbec, len tam tak bolo na výstražných. Stoj. Pokračovať, dobre, ideme to zacúvať. Ideme to zacúvať, ale nemyslel som doslova tuto. Myslel som až tam vo firme, úplne v areáli, a nie, že ja som mal zaradenú spiatočku a cúval som na cestu. Malý kúsok novému levelu. No to poteší, keď úplne taký malinký kúščik ti chýba a musíš potom ešte odviezť jednu zákazku, ale však to teraz dáme ešte jednu a to už budeš mať. Tak odpojíme. Výborne. Excelentne, ako vždy. Čo sa teraz čudujem, že ako je to celkom zázrak, že to dávam excelentne. No a z exterky... A toto z mesta, keď si dáme darčeky, tak zoberieme niečo také kratšie. Do Dortmundu 203 km, úplne si myslím, že na dnešok ideálna zákazka podľa mňa. Chýba mi DLC, potom je napríklad túto zákazku.
Hej. Tak ja to zruším Hej. a vezmeme niečo inšie, počkať. Ja som nevidel, že to je v rámci DLCčka už. Pekne. Prípadne do Stuttgartu, nie? Tam by nemuselo byť potrebné prakticky asi DLCčko. Tak to dáme zobrať. Stuttgart, začať zákazku. Ako od zdrojovej, firmy? No, asi musíš ísť za mnou, ono je to 125 kilometrov. Ja to asi v inom, nie? V inom mieste asi. Áno, 125 kilometrov je to odtiaľ to ešte. Nabídne, že tento. Rýchle cestovanie. Môžeš to skúsiť, ak to pôjde. Do Legie, a to dá. Do Liege. Tam to tuším aj je, že? Je to jedného mesta. To je v tom 3-et. Super, trošku nedodržiavam tie predpisy, ale ja sa ponáhlam. Áno, ja sa ponáhlam a prerážam auta. Super, som tam prerazil karavan aj osobák. A v noci nám krásne tie žiarovečky toto svietia v tom ťahači, ako vyzerá to pekne, no. Akurát škoda, že túto tušenie máme vzadu, no máme tam tú V8, ten znak, ale mohli tam dať niečo také vianočné, že by nám tam svietilo pri tej posteli v ťahači, ale nevadí. Ja by som tak rád vymontoval nejaký ten obmedzovač v rámci tej exterky z toho ťahaču, úplne by som tu rozhúdil 140. To by bolo úplne ideálne. Ale bohužiaľ sa to nedá. A príjem 12 tisíc, čože, pekne sme zarobili. Vodič Thomas V, pekne. Áno, ja viem, že idem v protismere, ale potreboval som obehnúť kamión. Najlepšie ešte potom v protismere išli aj nákladiaky a ďalšie autá, ale nezrazil som ich. Tak, toto máme náves. Tak, napojené máme. A môžeme vyraziť. Tak, tu vidíme na diaľnicu o chvíľku a pokračujeme. Čo sa to tu stalo? Počkať, nemôžem ti pomôcť nejako, že by som ťa prevrátil? Naťuknúť, či ma nadovne prevrátiš? No práve, mám taký plán. Tak pina sa ide skoro urvať z toho, tak je. No. Zápašu denie. Tak, počkaj, ja skúsim opatrne vycúvať. Cúvaj, cúvaj. No, škoda, to by tu sa zišlo inak na vijak, keby tu bol. A toto asi nepomôže. No, tak to neviem, ako poriešiť. Keď ja to aspoň odfotím. No, pekne. Tak. No, neviem, jedine, že sa odtiahneš asi a... Au, ešte do vlastného návesu si vrazím. No, pekne. Za opravu je to 167 tisíc. 167 tisíc? Hej. A teraz záleží, že či som ti ja k tomu dopomohol, alebo už to také bolo rozbité. Asi ty, bo ja
mám úplne všetko okrem kolies na 100% poškodené. No pekne, ja som myslel, že to pomôže, že to prevráti. Ono to aj skoro išlo, ale... A keď opravím iba motor a prevodovku, pôjde mi to normálne? Bude ti to zhasínať, pretože tam, keď je poškodený podvozok, tak to zo záhadného dôvodu zhasína, aj keby to zhasínať nemuselo. A môžeme ísť. Toto bol trošku fail, no. Mi to nevyšlo. Ty si to pekne dokončil, no ja viem úplne. A už ani zákazku nemáš vám zobrať, tú čo máš ty. Tak keď tak pôjdeš aspoň keď tak za mnou, nie? To sa napravil okrem kolies. No pekne. Ako ja som fakt myslel, že to reálne pomôže, ale... Zo začiatku to vyzeralo nádejne, že sa prevrátiš, ale potom už keď som videl, čo sa stalo, už to bolo celé zlé. Ako na náves, keby si nabúral, možno by sa prevrátil. Možno, no. Ono škoda, že ten ťahač sa zošmykol dole na cestu, keby ostal na tom brehu, tak ono dva také na one a ono by to dokázalo prevrátiť sa možno, lebo vyzeralo to fakt nádejne. Len sa tam dosť aj blbo rozbiehalo v tom kopci, ako keby som sa lepšie rozbehol, tak možno by to vyšlo na prvý krát. Som na úroveň. Tak super, no. Aspoň, že tak. To nie je jazdenie v to nie je jazdenie v ťahačoch, ale tutoriál, ako sa stať... ako sa stať kokotom na cestách a že sa neurazíš, sorry za nadávku, dobre, no. Super, nabúral som do auta, no, to som nechcel, ale bohužiaľ. Počkajte, máme aj vzadu maják, pretože mne to bliká aj vzadu, že? Alebo ako to tam, čo to tam bliká? Aha, ten stroboskop bliká na ťahači, že maják na návese, no ten taško asi, keď tam žiadne nie je. Ale na ťahači vzadu máme stroboskop, aha, že preto. Keby ja som mal tebe upravovať videjka, tak tam memky na každej sekunde a názvy inakšie, no pekne, to by dopadlo. Normálne ako ja sa fakt teším na tú odmenu, na tú vianočnú, keď si ju potom dáme naťahač, to bude fakt paráda. A iba takých 7000 pozretí a Andy, ty kokos Eugen, budeš makať zadarmo. Úplne, no. Ja som ho tam skrútil. No pekne. Chudák to je vodič. Ak ti vôbec pôjde dať na ťahač, lebo mne na Scaniu nejde dať, iba na určite ťahače ide dať. No uvidíme, či to pôjde dať na rôzne ťahače. Tie svetielka, ale mali by. No uvidíme, ako to má SC software spravené, ale ja dúfam, že to snad nejako pôjde, no. Ako v reáli, keby mi dali také svetielka do ruky, aby som to vedel úplne, že hoci ako pripevniť na nejaké vozidlo, ale... ako v hre uvidíme, ako to bude spravené. Dúfajme, že to bude fungovať, lebo vyzerá to ozaj pekne. A ako keď to budeme mať potom na našom ťahači, tak to bude krása. Tak toto chce fotku, toto chce fotku. Úplne ako si vyletel tam, ani neviem čo sa stalo. A úplne ešte si vyletel rovno tým policajtom a hasičom do rady úplne, že akože na tu máte nehodu, že tam neriešte auto, tu riešte mňa. Počkaj. Vlastne čo som nabúral? Ja neviem čo sa stalo úplne, ale... Ja som nabúral iné auto a mňa to ako si prekrútilo. Dobre, mám to, že čo to bolo. No, ja sám neviem, čo to bolo. Ja som tiež z toho v šoku, keď som to videl, jeho len vymrštilo. To je, keď dáš pod ťahačku z dynamitu a čakáš, čo to spraví, no. Toto bol riadny fail. Už budem aj končiť. No, ja už tiež toto doveziem a posledná zákazka.
Ale aspoň sme zažili poriadny fail. Ja sa pojím od konvoju. Dobre. Tak, opatrne, musím obiehať tie kamióny, aby som nespôsobil nejakú nehodu. Videli sme plno failov už dneska. Nepotrebujem ešte spôsobiť ďalšie. A takúto srandu som nikdy nezažil. Tak nie, začal som rád, že sa ti páčilo aj v konvoji a určite budeme pokračovať v týchto konvojoch v Euro Truck Simulator 2. S tým mi vypísal ešte, keď som bol na notebooku. Vzhľadom na vašu podozrivú aktivitu bude váš účet zmazaný a ja že WTF, no čože? Dúfam, že sa ti to vyrieši, ako neviem, čo sa tam stalo, no. Tak tu máme aj benzínku, ale palivo nepotrebujem, ešte ho máme dosť. Polka nádrže, to nám úplne v pohode teraz stačí, pretože to už máme nejakých 190 km cieľ. A to dovezieme. To už aj z vyprahnutú nádržu by som doviezol, ale radšej to nebudem privolávať, pretože predstavte si, že by mi úplne len tak random teraz vytieklo ďalších 500 litrov paliva na cestu a teraz by som úplne ostal s 10 litrami paliva a žiadna benzínka okolo, no. A radšej nech to dovezieme úplne v poriadku. Bez nejakých failov a porúch. Keby mal byť zmazaný, tak s tým píše na mail. No tak či to potom nie je náhodou aj nejaký scam, no neviem. Aj ten motor má toho dosť. Dobre, naskočil. Na tretí krát, alebo na koľký, ale naskočil, to je hlavné. A musíme sa nejako dostať do cieľa. Čo scam to vypísalo ako upozornenie na obrazovku? No pekne. Keď som zapínal Steam. Tak potom asi to bude fakt od Steamu, ale problém bude, že ako to poriešiť, no. Lebo furt bude účet zablokovaný a potom hento. Aha. No ja som mal problém zase ten, že mne odsudzili kedysi účet, čo som to riešil, že mne to ukradli. Ale ako tam podpora fakt zafungovala na dobrej úrovni a mne to vyriešili behom asi tak, ja neviem, 6 hodín. Ale tiež som nevedel, že čo bude s tým účtom, či vôbec ho dostanem naspäť, ale chvála Bohu, som ho dostal naspäť ako. Tí policajti ma už začínajú štvať. No bežte, bežte, lebo vás sejmem s tým návesom. Urobíte lepšie, keď pôjdete. Aby som ich nerozbúral. Áno, videl som, no. A potom úplne, jak tá chuďatko úplne vyhodilo do vzduchu. Až na tú druhú stranu tej diaľnice táto vybrštilo, no. To bolo trošku až smutné. Ty si robil takého dobrého ochrancu, aby si ma ochraňoval pred policajtmi, si ich sejmu s návesom a nakoniec ťa dobehla ešte aj... Nepodarená karma. Aha, tuto máme ísť, dobre. Jaže mám ísť tadiaľ, no. Tadiaľ odbočka nebola. Som zvedavý na video z toho. No, ono to nevidie hneď, uvidím, keď sa mi to podarí zeditovať. Lebo ešte máme videjka, aj čo sú ešte mimo tohto vianočného eventu, ktoré budú ešte vychádzať predtým. Tak uvidíme, ako to bude vychádzať, ale bude to sranda, no. A ešte potom samozrejme v januári, niekedy možno v polke januára, alebo kedy vám možno tak nejak ako minulý rok vyjde Best of 2021. Bude zase kompilácia toho najlepšieho z roku 2021, čo sa stalo na streamoch a vo videách. Respektíve iba vo videách, pretože mám vždy odložené tie videá, ktoré mám zostrihané, takže z toho bude ešte kompilácia toho najlepšieho. Top momentky z ETS2 mulťák. Ako, no... To bude zahrnuté v best of, povedzme. Ale časom ako možno budem plánovať niečo také spraviť, že budú ešte extra top momentky, ale to si ešte bude musieť najprv rozšíriť nejaké úložisko na počítači, aby som mal viacej úložiska a aby sa to dalo nejako lepšie, povedzme, že manažovať celkovo aj z hľadiska času a tak ďalej. Ale určite také niečo prípadne tam bude, no. No, keď prídeme do cieľa, ja to dám asi preskočiť, pretože ako nech to všetko stíhame, tak to len popreskakujem. A tak už tam budeme. 37 km už nám iba ostáva. A to by som ho mohol stihnúť ešte predbehnúť, čo? Keď tak sa tam pichnem pred neho, ho úplne zablokujem. Tak ja si vyhodím blinker, kámo, dobre, áno, spomal radšej, dobre si spravil. Najlepší fail v ETS 2, čo sa dnes stal, to teda, hej.
Tak, už sme tu v cieli, dobre. Červená, to ma nezaujíma, ja sa ponáhlam. A teraz len taká pokuta. A teraz nič. Povie, že teraz len taká pokuta a ráta s tým, že dostanem pokutu a absolútne nič. A keď s tým nerátam, tak tú pokutu dostanem, dobre. Zastavíme, ja to dám preskočiť, nechce sa mi to cúvať teraz. Tak. A... excelentne. OK, za chvíľu 40. úroveň, alebo 39 respektíve. Tak 30 000 sme zarobili, paráda. No a na budúce budeme pokračovať v ďalších zásielkach z tohto vianočného eventu. Pre dnešný diel z hry Euro Truck Simulator 2 Multiplayer by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde sa pri streamovaní aj nahrávalo toto videjko. No a nezabudnite takisto čeknúť aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute. In the sky as we fly.